Priatelia, opäť tu čas, aby som vám predstavil ďalšie z mojich navrhovaných opatrení pre rozvoj vidieka. Je to opatrenie, ktoré v súčasnej dobe veľmi absentuje a moji mnohí kolegovia starostovia by takúto investíciu veľmi radi uvítali vo svojej obci. Vzhľadom na to, že sa jedná o opatrenie, ktoré úzko súvisí s kvalitou bývania a podnikania na vidieku. Opatrenie internet do vidieckých domácností spočíva v zavedení optického pripojenia do každej dediny pre každú vidieckú domácnosť a vidieckú firmu. Za dostatočne kvalitné a perspektívne považujem, pravdaže po konzultáciách s profesionálmi a odborníkmi, pevné pripojenie s rýchlosťou minimálne 1 GB za sekundu s rovnakou kapacitou prijímania a odosielania dát a podotýkam s technickými možnosťami počítať do budúcna o navýšenie až na rýchlosť 10 GB za sekundu, čo je plne v súlade so stratégiou Európskej únie pre gigabajtovú spoločnosť. Tento cieľ si vyžiada investíciu štátu vo výške 1,4 miliardy eur. V súčasnosti je takýmto rýchlym internetom pokrytá iba približne tretina slovenských domácností, najmä však vo veľkých mestách. Na vidieku pokrytie skutočne rýchlym internetom úplne chýba. Transformačné riešenia založené na internetovom pripojení veľmi pozitívne premenia obchodné procesy a ovplyvňa spoločenskú interakciu. Významným faktorom rastúceho dopytu domácností po širokopásmovom pripojení v najbližších rokoch bude pravdepodobne televízia ďalšej generácie, ale budú to aj rôzne aplikácie, ako napríklad virtuálna rozšírená realita, ale aj vzostup, teda nárast automatizovaných vozidiel, operácie na diaľku, umelá inteligencia, ale aj, a čo zdôrazňujem, precízne poľnohospodárstvo. Toto všetko si bude vyžadovať rýchlosť, kvalitu, ktorú môžu poskytnúť iba širokopásmové siete s veľmi vysokou kapacitou. Bez prístupu k spoľahlivému a vysokorýchlostnému širokopásmovému pripojeniu vo vidieckych komunitách obyvatelia a firmy nebudú môcť byť súčasťou mnohých aspektov dnešnej ekonomiky, ako aj spoločnosti, a tým pádom nebudeme ani konkurencieschopní s inými krajinami Európskej únie. Toto opatrenie má vysoký vplyv na kvalitu života, ekonomický rast, na turizmus, ale aj na rozvoj pôdohospodárstva v regióne. Taktiež má toto opatrenie pozitívny vplyv na inovácie, na ochranu životného prostredia, ako aj na klímu. Financovanie opatrenia, teda odbremenenie od štátneho rozpočtu, je možné prostredníctvom programov z Európskej únie, teda mechanizmu na podporu obnovy a odolnosti Európskej únie, ako aj európskych štrukturálnych a investičných fondov. Takže moje 8. opatrenie, internet do vidieckých domácností.